Čo robiť vo včelách v auguste? Ahojte milí včelári a včelárky, vitajte pri ďalšej epizóde nášho včelárskeho podcastu. Dnes sa pozrieme na mesiac august. O júli sme si hovorili, že nosným programom je vytáčanie medu, boj s klieštikom a príprava rodín na zimu vrátane krmenia. August je v podstate to isté, len sa už zapájajú aj včelári z vyšších polôch, teda okrem tých, ktorí ešte čakajú na medovicu. Vo včelárskych knihách je tento mesiac označovaný ako začiatok včelárskeho roku, hoci pri dnešných klimatických podmienkach je už všetko iné, ako si posunuté. Boľakedy sa točil med aj v septembri, ale dnes v auguste by mali byť včely už preliečené proti klieštiku a čiastočne zakrmené. Ak sa vám tento podcast páči a pomáha vám v praxi, budem rád, ak dáte videu like a odoberiete kanál, aby vám neunikli ďalšie diely včelárskeho roka. Medobranie v auguste. V auguste už dotáčajú med aj včelári z vyšších polôch. Starší včelári síce spomínajú na točenie medu v septembri, ale treba si objektívne povedať, že sa mení klíma aj spôsoby hospodárenia na pôde. Na lúkach už nekvitnú kvetiny, lebo kvôli dotáciám sa všetko mulčuje viackrát v roku. Dnes za kombajnom na poli ide traktor, pole sa preorie a zase je miešanka. Kým voľakedy po žatve sme chodili na strniská pásť husy, či zbierať klásky, a hlavne včely mali na strniskách k dispozícii čistec. Pre mladších včelárov malá poznámka. Čistec včely veľmi vyhľadávajú pre výdatnosť nektáru a jeho vysokú cukornatosť, 40 až 60%. Z čistca bývala výdatná znáška aj v neskorom lete. Včelstvá to podnecovalo k pôdovaniu, uchovaniu sily včelstva a dobrej príprave na zazimovanie. Zaplnili sa nielen plodiská, ale aj medníky. V minulosti táto rastlina poskytovala na južnom Slovensku hlavnú letnú znášku. Ak nie je v horách medovica v prvej polovici augusta, mali by včelári nasledovať kolegov z nížin, ktorí už včely vytočili, zakrmili a liečia od júla. Medobranie v auguste má svoje špecifikum. Je to posledné točenie a plásty po vytočení sa nevracajú do medníkov, ale idú tie svetlé do skladu, tmavé na vytopenie vosku. Veľa včelárov má snahu súše po vytočení medu pripraviť tak, že ich dajú včelám vylízať, teda zbaviť zvyškov medu a opraviť, aby boli na jar pripravené do medníkov. Ja osobne to nerobím a mám na taký postup negatívny názor. Tie staré čierne plásty dávať včelám vylízovať je zbytočne riskantné kvôli chorobám a tie svetlé, nezapódované im vracať je zbytočné. Ja včely nezdržiavam takými zbytočnosťami. Včely po odbere posledného medu dostanú v krátkej dobe toľko cukrového roztoku, koľko som im zobral medu. Prvých 5 litrov ešte v deň odobratia výklzov. Včely celé leto zhromažďujú zásoby. Keď nejaké uložia, nastávajú ďalšie fázy prípravy na zimu, teda chov dlhovekých včiel a získavanie propolisu. No a do toho im zasiahne včelár, zoberie zásoby, včely dostane do zbytočného stresu. Je august a úl je v minime. Matka prestáva plodovať, pretože treba uvoľniť včely na náhradnú znášku a ešte aj staviteľky na opravu plástov. A nemá sa kto poriadne starať o výchovu plodu. Aby bola vychovaná kvalitná zimná včela, mali by sa o ňu starať 2 až 3 mladušky, nie jedna ako na jar. Samozrejme včely lietavky aj v auguste niečo pozháňajú a nejaký nektár do úľa donesú. Ale ak má ten prínos mať podnecovací efekt na pokračovanie v plodovaní, zabezpečí ten prínos len pri dostatku zimných zásob v úli. Pokračovanie toho plodovania vytvorí silnú zimnú generáciu včiel, a teda aj silné včelstvo na jarnú znášku. Niekedy žasnem nad rozhodnutiami niektorých včelárov, ktorí čakajú do konca augusta či až do polovice septembra, že získajú medovicu. Ale opak je pravdou. Obetujú zimnú generáciu včiel pre 5 kg medovice a pritom prídu o silu včelstva na jar, keď mi včely môžu doniesť 20 kg, nie 5. Podľa mňa je to hazard, tak ekonomický ako aj včelársky. Otázka pre vás. Dávate vy včelám po vytočení plásty vylizovať, alebo zakrmujete hneď? Krmenie v auguste. Ak včelár mal posledné medobranie koncom júla a začal krmiť vtedy, mal by do polovice augusta mať vo včelách približne 2/3 zásob. Ak začne krmiť v auguste, mal by do konca druhej dekády mesiaca dosiahnuť rovnaký stav. Intenzita krmenia samozrejme závisí od počtu nadstavkov, na ktorých ide včelár zimovať, od sily rodiny, od intenzity plodovania, ale aj od použitého typu boja s klieštikom. Ak včelár použije kyselinu mravčiu, nemal by súčasne krmiť,
pretože voda, ktorú včely z pridaného roztoku vyparujú pri zahusťovaní, by zrieďovala pary kyseliny mravčej a liečba by sa mohla minúť účinkom. Samozrejme plynulo a pravidelne krmíme aj odložence, zmetence, prípadne včely premetené na medzisteny. Tu už platia iné pravidlá. Malé dávky roztoku, časté dávky roztoku a pravidelná kontrola. Včelári často diskutujú o tom, či dávať cukrový roztok v koncentrácii 1:1, 3:2, či dokonca len navohčený cukor v sáčku. Môžete vyskúšať všetko a porovnať. Rôzni včelári si pochvaľujú to svoje. Ja používam pomer 3:2. Podľa môjho názoru je to koncentrácia, pri ktorej sa včely najmenej opotrebujú. Dnes začína byť moderné použitie invertov, motivované tým, že včelári tým pomôžu včelám, lebo invert obsahuje už rozloženú sacharózu a včely nemusia pridávať invertázu. Môžem vás ubezpečiť, že včely invertázu pri ukladaní zásob vylučujú automaticky, ako človek pri prežúvaní vylučuje sliny, a to bez ohľadu na to, či včely nasali cukrový roztok alebo invert. Naopak, včelári zlákaní týmto marketingovým argumentom môžu vzhľadom na nevyrovnanosť jednotlivých výrobných dávok invertu včely ohroziť s kryštalizovaním zásob. Ale poznám dosť včelárov, hlavne na nížinách, ktorí si krmenie invertom pochvaľujú hlavne pre nižšiu prácnosť pri zakrmovaní a prezimujú bez problémov. Veľa závisí od druhu invertu. Ak nie je z cukrovej repy, ale z kukurice a pri výrobe sa nedodržia postupy, môže mať veľa HMF alebo veľa balastných látok a včely okrem hnačiek by mohli aj uhynúť. Včelár sa musí sám rozhodnúť, vyskúšať a používať na krmenie to, čo sa mu osvedčilo. Často sa vyskytujú otázky, koľko vlastne krmiť do zimy. Voľakedy sa včely po medobraní prinútili stiahnuť do jedného nadstavku. Včelár zakrmil 7 až 8 kg cukru a na jar podnecoval medocestom či cukrovým roztokom. Nie je to najoptimálnejšia cesta. Pokusy s jarným podnecovaním sa robili niekoľko rokov aj na včelniciach Ústavu včelárstva v Liptovskom Hrádku, aj v Chmelienci a na Liptovskej Maši. Výsledok bol taký, že v podmienkach Liptova to nemalo žiadny význam. Včelstvá podnecované aj nepodnecované mali rovnaké výsledky. Preto sa v posledných rokoch presadzuje poriadne zakrmenie včiel na zimu a krmivo musí vydržať do prvej jarnej znášky. Čo je poriadne zakrmenie na zimu? Problém sa nedá definovať tak jednoducho, že 10 kg či 30 kg cukru. Dôležitá je sila zazimovávaného včelstva a počet nadstavkov, na ktorých včelstvo zimuje. Včely musia byť zakrmené tak, aby mali zásoby nad hlavou aj okolo miesta, kde sa usadí zimný chumáč. Ak dáme včelám málo zásob, nedoplnia si plásty po poslednom vyliahnutom plode a keďže chumáč na zimu sa usadí práve tam, môže mať včelstvo v mrazivej zime na prázdnych plástoch bez dosahu chumáča na zásoby problém. Ak zasa dáme zásob veľa a všetky plásty si naplnia, musia zimovať na plných plástoch a to zimnému chumáču nerobí dobre. Dodnes si pamätám, ako som v začiatkoch zakrmil podľa múdrych knížiek cez 30 kg cukru a včelstvo na jar po studenom zimovaní malo problémy a ja tiež. Dnes pozriem pred zakrmením do plodiska a zakrmím postupne približne 12 až 18 kg cukru. Tak, aby včelstvo malo správne uložených približne 22 až 23 kg zásob. Nikdy nemusím na jar včelstva podnecovať, ale to si musí každý včelár vysledovať sám podľa možností včasných znášok na stanovišti, na ktorom má umiestnené včely. Otázka pre vás. Koľko cukru vy zakrmujete do zimy a ako sa vám to osvedčilo? Boj s klieštikom v auguste. Už pri júli som uvádzal, že v letnom čase ako prvé treba použiť dlho pôsobiace prípravky, aby sa pokryla aj likvidácia klieštika, ktorý sa skrýva v zaviečkovanom plode. Základným princípom je umožniť, aby larvy, v tomto čase chované vo včelstve, nedostali do bunky pri zaviečkovaní neželaného spolubývajúceho. Nejde totiž len o obťažovanie larvy klieštikom. Cez poranenia larvy spôsobené klieštikom vnikajú do budúcej včely vírusy, ktorých je klieštik častým nositeľom a tie znižujú životaschopnosť vyliahnutej včely. Stane sa z nej len včela krátkoveká a po pár týždňoch odletí z úľa uhynúť, aby nebola na obťaž. Ak je takto poškodených včiel väčšina, môže sa ľahko stať, že odletí okrem letných včiel aj väčšina včiel, ktoré mali pôvodne byť dlhoveké a v úli pred zimou nájde včelár len prázdne plásty so zásobami a matku s pár včelami, alebo ani to nie a úl je prázdny.
Ak včely za pomoci klieštika už sú vírusmi naočkované v etape larvy, vonkoncom nepomôže, keď klieštika zlikvidujeme v októbri či novembri. Včely majú síce mechanizmy, ktoré im umožňujú bojovať s vírusmi, dokážu s nimi koexistovať a majú zabudované systémy, ktorými zabránia vstupu vírusov alimentárnou cestou. Ale klieštik vytvorením rany na tele larvy či včely vytvorí pre vstup vírusu inú cestu a na to nie je organizmus včely schopný adekvátne reagovať. Včelári často aj v auguste majú dojem, že nie je potrebné liečiť včely tak zavčasu, pretože oni na včelách klieštika nevidia. Pritom netreba už v tejto dobe zisťovať, v ktorom včelstve je klieštik. Pritom je to pri zasytovanom dne tak jednoduché zasunúť a sledovať podložku. Ako hovorieva môj včelársky priateľ Jaro, môžete pokojne veriť aj bez monitoringu, že klieštik v auguste už v úli je. Ani ja som nikdy ešte nemal včelstvo, ktoré by po prvom preliečení v auguste malo nulu. Proste kto nezačne s klieštikom bojovať najneskôr v auguste, tak je hazardér a nezáleží mu na jeho včelách. Treba však pri aplikácii prípravkov proti klieštiku rešpektovať aktuálne počasie. Ak sú teploty vysoké, Ekopol treba po 2 týždňoch vymeniť za čerstvý, lebo sa rýchlo vyparil. Ak kyselinu mravčiu chce dávkovať včelár ako formidol, mal by ho dať na večer a ráno odobrať, aby mu vysoká denná teplota nespôsobila rýchle odparovanie kyseliny mravčej a tým ohrozenie otvoreného plodu, mladušiek či matky. Ak sa aplikuje kyselina mravčia dlhodobým odparovačom vnútri plodiska, kde sa snažia včely udržať konštantnú teplotu, odparuje sa rovnomernejšie. Včelár by mal pri aplikácii kyselín stále myslieť nielen na klieštika, ale aj na včely. Ako hovorieva Jaro, a ja mu dávam za pravdu, sú včelári, ktorí majú včelstvá často zoslabené nie z klieštika, ale z kyselín, ktorými im včelár opakovane a dlhodobo pomáha bojovať s klieštikom. Medzi plodové plásty sa musí dať aj ten Ekopol či Gabon. Len tam sa dokáže prejaviť ich účinnosť v plnej sile. Ako som spomínal, dobre je v lete po 2 týždňoch Ekopol vymeniť a pomôže tiež, ak sa po 2 týždňoch jemne prešmirgluje aj dyha Gabonu a odstráni sa tak vosk, ktorým včely bojujú proti odparovaniu liečiva. Prípadne sa dyhy po vylianutí plodu preložia zasa k plástom, kde plod ešte je, a potom včelár možno zistí, že Gabon stále ešte funguje. Sú včelári, ktorí v auguste aplikujú Amitraz, napríklad Avartín či Varidol, zadimením na odľahčenie včelstva od klieštika, teda zlikvidujú všetky foretické klieštiky na včelách. Je to možné, včelám tým pomôžeme, no nerieši sa klieštik v plode a toho je v auguste vo včelách väčšina. V žiadnom prípade však neodporúčam, ba dokonca som vyslovene proti použitiu Amitrazu vo forme dlhopôsobiacich pásikov typu Apitraz či Apivar kvôli vysokej koncentrácii Amitrazu, a to nie len v auguste, ale nikdy. Otázka pre vás. Ako bojujete s klieštikom vy v auguste? Používate kyseliny, Ekopol, Gabon alebo niečo iné? Príprava na zimu. Včelári na zimu často pripravujú včely práve v auguste, aj organizovaním priestoru a plástov v úli. Voľakedy bolo normálne veľkosť priestoru na zimu včelám zmenšiť, vraj aby lepšie hospodárili v zime s teplom. Menší úľ, to bolo menšie včelstvo a menšia potreba zimných zásob. Včely skutočne prispôsobia svoju veľkosť do zimy veľkosti priestoru, ktorý majú na zimovanie k dispozícii, a prebytočné včely úľ opustia. Je preto potrebné na zimu priestor úľa zmenšiť? Nie je to podľa môjho názoru dobrá cesta. V posledných rokoch vzhľadom na charakter počasia v lete sú jarné znášky skoro jediné, ktoré má včelár k dispozícii. Ale ak zazimuje slabé včelstvo, kým ho dostane do znáškovej sily, je neskoro. Vo všeobecnosti každý chovateľ včiel vie, že len silné včelstvá v čase znášky dokážu maximálne využiť prírodou ponúkaný nektár či medovicu. Potreba silných včelstiev sa javí vtedy, keď znáška je bohatá, ale krátkodobá, ako je to v prípade agátovej, ktorá v dlhodobom priemere trvá 10 dní a denný prínos v čase vrcholenia znášky môže byť aj 8 až 12 kg. Teda sila včelstva v množstve jedincov 60 až 80 tisíc spolu s dostatkom miesta na ukladanie nektáru sú alfou a omegou maximálnych výnosov medu. No tento stav môžeme dosiahnuť len vtedy, keď prezimujeme dostatočne silné včelstvá. Čo je to dostatočne silné včelstvo? Čavojský vo Včelári uvádza pre včelstvo pred zazimovaním do 1 kg slabé, od 1 do 1,5 kg stredné a nad 1,5 kg silné. Na druhej strane podľa Wildeho
sa za celkom normálne považuje včelstvá o sile 0,7 až 1 kg po prezimovaní. No a tu môže byť problém, lebo táto sila nedáva predpoklad na využitie jarných znášok, do ktorých zahŕňame znášky z ovocných stromov či repky, ale aj agátu. Tieto znášky potrebujú silnejšiu generáciu včiel a preto by sme mali prezimovať včelstvá silnejšie ako 1 kg. Úplne ináč na silu prezimovaných rodín hradí včelár, ktorému ovocné stromy predstavujú hlavnú znášku roka, nemá repku ani agát, a ináč ten, u ktorého sa na ovocných stromoch včelstvá len rozchovajú na repku a agát. Podobne včelár, ktorý má pravidelnú znášku medovice, nepotrebuje chovať silné rodiny na 2B či na 4NN, u ktorých by mal len zbytočné problémy s rojením v máji. Sú však činnosti, ktoré by sa mali v auguste urobiť, ak ich včelár nezačal robiť už v júli, bez ohľadu na to, aké silné včelstvo chce zazimovať. Čiže zopakujem. Dobré je v podisku odstrániť nedostávané medzisteny, panenské plásty, prípadne ich presunúť ku kraju nadstavku, kde sa bude zakrmovať. Trúdie plásty, ak sú niekde ešte zabudnuté a už sú zanesené medom či pelom, presunúť do nadstavku, kde začne jarné plodovanie. Tiež je vhodné pri nízkonástavkových úľoch urobiť v hornom nadstavku, do ktorého včely uložia a zaviečkujú zásoby podané vo veľkom množstve, také tmavšie centrum. Teda zabezpečiť, aby stredové 3 až 4 plásty neboli panenské. Matka s plodovaním rýchlejšie na jar prejde pod strechu. Pri zimovaní na 2B, ak matka ploduje v dolnom nadstavku, zvyknú niektorí včelári prehodiť v auguste nadstavky tak, aby sa plod dostal pod strechu a do tohto nadstavku postupne zakrmujú. Samostatnou kapitolou je v auguste práca s odložencami, ktoré si postupne od mája včelár odchoval. Množstvo vlastného plodu, ktoré ošetrí a vychová odloženec, by malo začiatkom augusta dosiahnuť 40 až 60 štvorcových decimetrov. Vtedy je odloženec schopný v auguste zvládnuť aj prípadnú znášku, respektíve je schopný rýchleho spracovania jednorázovo podaných 10 kg zimných zásob a včelár už zimuje riadne včelstvo. Nie všetky odložence sa však vytvárajú na budovanie nového včelstva. Častejšie ide o dochovanie mladej matky, ktorá sa vo včelstve pomocou odloženca vymieňa elegantne a bez problémov. Takáto výmena matky v kmeňovom včelstve sa v auguste tiež robí. Ale spájať dva slabšie odložence s cieľom získať do zimy silnejšie včelstvo vôbec neodporúčam. Prečo nie? Však chceme zimovať silné rodiny. A rady včelárskych odborníkov v duchu: ak chceš prezimovať silné včelstvá, podnecuj ich a posilňuj prebytočným plodom, spájaj slabšie včelstvá, sa v mnohých včelárskych knihách bežne nachádzajú. Veď v auguste už včelstvá svoj vývoj končia, sú dokrmené a včasným spojením by ešte mohli využiť ponúkaný pel prírodou. No nie je to celkom tak a opieram sa v svojom tvrdení na praktické experimenty svojho včelárskeho priateľa Tóna. V začiatkoch svojich pokusov zimovať silnejšie včelstvá, bez bližšieho poznania mechanizmu vzniku duhovekých zimných včiel, včelstvá spájal už koncom augusta, pretože si bol istý, že spojením dvoch včelstiev v tomto období získa aj dvojnásobnú hmotnosť prezimovaného včelstva. V čase spojenia a aj nasledujúce mesiace do zimy to tak bolo. Včiel bolo v úli veľa, ale prezimované včelstvá nepotvrdzovali očakávané výsledky, lebo ich hmotnosť sa prakticky nelíšila od včelstiev pripravených na zimu tradičným spôsobom. Prečo tomu tak bolo? Zrejme tvorba počtu zimných včiel v auguste ešte nie je konečná. Včelstvá svoj vývoj a prípravu na zimu teda ešte neukončili. A včely, ktoré vyvolávajú dojem silného včelstva, mali veľa včiel z kategórie letných. Tie do jesene porobia, čo je treba, a opotrebované odletia z úľa uhynúť. Preto nakoniec, aj keby sme spojili v auguste dva odložence, silnejšiu rodinu na jar mať zrejme nebudeme. Záver. August je mesiac, kedy sa končí jedna sezóna a začína príprava na tú ďalšiu. Medobranie, krmenie, boj s klieštikom a príprava na zimu sú kľúčové úlohy tohto mesiaca. Ak sa vám tento podcast páčil, nezabudnite dať like a odoberajte kanál, aby ste mali prehľad o tom, čo robiť vo včelách počas celého roka. Ďakujem za počúvanie a prajem vám úspešný august vo včelách.